Takže zdravím každého pri tomto videu a v dnešnom videu by som chcel hovoriť o tom, prečo je vaše fyzické a mentálne zdravie absolútne zbytočné, pokiaľ nechcete dosiahnuť nejaký veľmi veľký cieľ v živote. Uvediem príklad. Chodíš do posilky, stravuješ sa zdravo, ale toto všetko robíš len preto, aby si tú energiu mohol využiť na nejaký tvoj cieľ. Takže to je jediný zmysel, prečo cvičíš, prečo snažíš jesť zdravo, prečo spíš 8 hodín v noci a tieto veci. Je to iba preto, aby sa mohol zabiť pre ten cieľ, po ktorom ideš. Čiže to je jedna vec. Druhá vec. Tu v Československu vidím veľmi veľa fitness influencerov a ľudí, ktorí celý život zasvetia tomu byť zdraví, jedia zdravé jedlo. Celý ich cieľ je byť zdravý. Ale to nedáva absolútne žiadny zmysel z jednoduchého dôvodu, pretože na čo by si chcel byť zdravý, aby si to zdravie nikdy nemohol využiť. Rozumieme si? Čiže proste ty chceš byť zdravý, aby si potom večer nikde mohol ísť a vypiť vodku. Proste nedáva zmysel len byť zdravý. Na čo sa budeš pripravovať ako bojovník v gyme, aby si nikdy nešiel do vojny, to nedáva zmysel. Potom to nerob vôbec. Fyzické a mentálne zdravie, to sú vlastne len nástroje. To je nástroj. A ak človek je fyzicky dobrý, je v hlave dobrý, má dobrú mentalitu, ale nemá cieľ, tak potom prežíva absolútnu existenčnú krízu. A samozrejme, že sa cíti zle. Keď chodíš do posilky, čítaš Gogginsa, spíš dlho, stravuješ sa, proste si top, tak to si treba povedať, že tieto veci to sú len nástroje. Takisto ako peniaze sú nástroj. To má byť kladivo, aby ty si s tým kladivom niečo postaval. Zabil klinec niekde. To nemá byť nejakým spôsobom, že to je ten cieľ, že poďte sa na mňa, ja už chodím do posilky, ja už mám biceps a je koniec. Absolútne nie. Čiže to si treba uvedomiť, že mentálne a fyzické zdravie je len nástroj pre ten tvoj cieľ. Aby si mohol zobrať energiu z toho mentálneho a fyzického zdravia a pretransformovať ju na ten cieľ. To nie je, že ja cvičím a ja som teraz, že som úspešný a nie, budeš mať existenčnú krízu. Netreba k tomu byť tak príliš emocionálne pritiahnutý, že ja teraz chodím do posilky, že to je super, urobiť celý môj život bude o posilke. Áno, samozrejme, keď je tvoj cieľ byť najlepší fitness influencer na celom svete, OK, to je niečo iné, lebo tam už je ten cieľ. To, že chodíš do posilky, neznamená nič. Nikoho to nezajíma. Ak si niekto myslí, že keď niekto chodí cvičiť a že stravuje zdravo, že to je nejak príťažlivé pre ženy, to je téma na ďalšie video, hej? Že či svaly sú atraktívne pre ženy. Poviem k tomu len toľko, áno, keď je nejaké dievča 6-10, tak áno, bude naklonená k tomu, že pozri, on má svaly. Ale 10 z 10 dievča, tam sa už vôbec o svaly nejedná a ona má úplne v piči nejaké svaly. To ti garantujem. Áno, taká 6 alebo 5, áno, tak táto si povie, dobré telo má, je vysoký a tak, ale na tom troška vyššom leveli je to troška inak. Čiže to len taká vsunka, ale hovorím, to by bola téma na iné video. Lebo veľa mladých ľudí, ktorí vidím teraz, bráško, my chodíme do posilky, ale to nedáva zmysel, dobre, chodíš do posilky, wow, čo sa zmenilo? Koľko peňazí zarobil? Vieš čo myslím, kde si koho poznáš? Nič. Vieš, a ty si myslíš, že si niečo dokázal kvôli tomu, že chodíš do posilky. To je irelevantné. Je to veľmi podstatné, že cvičíš, je to veľmi podstatné, že sa zaujímaš o mindset. Ale čo týmto chcem povedať je, že uvediem príklad, človek A a človek B. Človek A necvičí, nie je zdravo, neštuduje mindset a má nejaký cieľ. OK? Tak môže ten cieľ stále dosiahnuť, nehovorím, že nie, ale tým pádom, že bude mať menej energie, lebo je McDonald's každý deň alebo proste podobne, tak mu zostane aj menej energie na ten cieľ. Kdežto druhý človek, ktorý cvičí a študuje mindset, študuje filozofov a tak ďalej, tak tento človek to všetko môže použiť na ten svoj cieľ. Ale prosím vás, už nikto nech mi nehovorí, že pozrite, ja tu cvičím. Wow, tak to je super, to už si veľa dokázal v živote. Reálne to neznamená nič. Z tohto videa si zoberte, že fyzické a mentálne zdravie je len nástroj pre tvoj cieľ, ktorý chceš dokázať. A to je všetko. Čiže asi toľko k tomuto videu, je to asi kratšie video, ale vidíme sa pri ďalšom videu, takže tak.